dovolíte, ja pozvem tých, ktorí vám prišli zagratulovať. Ako prvého pozývam predsedu strany Smer sociálna demokracia a predsedu vlády z Novoruskej republiky. Vážené dámy, vážení páni, tlieskajte krásne, hlavne choďte voliť v sobotu, to je dôležité. Je to múdry človek a ja mám pocit, že pre ľudí pracuje a ja si ho vážim skutočne, lebo je to jeden vzdelaný, rozhľadaný na úrovni človek. Sympatický fešák, pohodový. Čo obdivujem strašne, že z tú bolavú nohu môže chodiť, lebo ja mám po 4 operáciách a ho obdivujem velice a fandím mu velice. Je veľmi sympatický, je kreatívny a dá sa povedať, že veľmi ide s ľuďmi. Je čestný. Pri nás veľa urobil. A my si ho vážime len za to, že myslí na dôchodcov. Lebo my sme na tom veľmi biedne. Že je poriadku milovný, že čo povie, to za tým stojí a že ho budeme voliť všetci. Jeho rozvahu, jeho sociálny rozmer a jeho pravdovravnosť. Akú odvahu. Chudák musí trpeť. Som to zbadal sám na sebe. Odvahu, múdrosť a štátnosť. No, že je hlavne mladý, pekný. A čo ešte? Mladý človek je reprezentatívny a jeho manželka. Že je sympatický a vie, o čom hovorí. A dúfame, že aj keď by sa mu to podarilo, čo mu držíme palce, že asi aj to, čo hovorí, to aj bude plniť. A držíme mu palce, nech žije Fico. Áno, je to to, že Fico je jeden človek, ktorý sa zastáva nás dôchodcov. Otvorený, dobrý a hotovo. No, mladosť, múdrosť a šikovnosť. Proste, že je ze Slovenskom, je pre dôchodcov, je pre všetkých. Aby si to každý vážil, ak chce Slovensko ozaj dobre. No, tak si myslím, že vie ovplyvniť ľudí. A myslím, že aj k ženám je taký akože láskavý. A určite, že myslí na tých mladých, na tie školy a budúcnosť, určite, aby nešli do zahraničia, aby sme sa tu trošku mali lepšie ako doteraz. Čo sa nám na ňom páči? Páči sa jeho charakter, nám jeho úprimnosť, za to, že má ľudí rád, že je čestný človek. Jeho skromnosť, úprimnosť a pravdovravnosť. Jeden z najlepších politikov, čo sme do Štúku mali. Že je úprimný a potom, že je taký ľudský a to je asi všetko. To vám nepoviem konkrétne, ale má vzťah k ľuďom. Tak myslím, že to, že môžu mladí ľudia robiť tí, ktorí chcú, tak to je jeho zásluha. A teda myslím zásluha všetkých, ktorí sú pri ňom. Dokázal vyviesť túto krajinu z tej nepríjemnej krízy. Takže čo urobil Robert Fico aj s vládou, predtým musíme dať klobúk dolu. Už my si tak nevieme zapamätať z tohto, ale myslím si, že sa snaží. Momentálne si nespomínam, ale je toho moc. Ja si myslím, že do politiky vniesol taký pocit slušnosti, tolerantnosti. To, že aj to je dosť obdivuhodné, že má takéto nervy. Zlepšil sociálne pomery, aspoň pre nás dôchodcov. Má viacej tých dobrých vecí, jak horších. Je toho dosť. Rozmýšľať trošku. No, on dosť toho splnil, lebo mal to predsa také dosť ťažké, keď to prevzal. Lepšia tá zamestnanosť tu. Aj to súdnictvo by som povedala, že je to kúsok lepšie. Čo by som vám také vedela povedať o ňom, teraz ma to tak rýchlo nenapadá. Hľadá pre ľudí prácu, zháňa tu investorov. No tak pre nás dôchodcov zlepšil, medziľudské vzťahy zlepšil a snažil sa zlepšiť aj nezamestnanosť. Na základe teda zahraničných investícií, pokiaľ bolo možné. V rámci tej krízy urobil toho veľa. Že štadióny vybudoval, tak preto asi taký má aj známosti v zahraničí a to je asi tak všetko, čo o ňom viem v podstate.